Reláciu Bezbúdovci vám prináša Zvieracia klinika Pašek. Reláciu Bezbúdovci vám prináša poradenská a vzdelávacia agentúra Motiv P www.motivp.com. Sú tu bezbúdovci, s nimi krásni psi, príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Pekný deň vám všetkým. Jasné, že aj v marci máme pre vás bezbúdovcov. Jasné, že aj tento mesiac niekto prišiel sem k nám do Trnavského útulku ako host. Sme ju tu usadili ako kráľovnu. Kým sa dostane k slovu, tak dámy a páni, kráľovná youtuberka Vicky u nás v Trnavských bezbúdovcoch. Vítajú nás v Trnave v Trnavskom útulku. Ahojte. No, porovnaj trnavskú a bratislavskú dopravu, lebo ty si išla z Bratislavy a my už sme tu tak trošku mrzli, že kde tá Vicky je. No, zase moje klasické meškanie. No, máte tu teda riadnu dopravnú špičku, musím uznať. Ešte väčšie ako v Bratislave? Áno. Počkej teraz, keď vám tam začnú prerábať všetky tie cesty, tam to bude ešte len masaker. No, bola si už niekedy takto v útulku na návšteve ako dnes u nás? Áno, bola som. Boli sme vlastne minulý rok, keď sme odovzdávali granulky, tak sme boli až v Brezne. A my vám ukážeme Trnavský útulok, ukážeme vám Vicky, tak buďte pri tom. Rocky je pitbull, ktorý ani nie je z Trnavy a ani nebol vyhodený. Zahrať divadlo, že psíka niekto vyhodil a ona ho našla, sa podarilo priamo jeho majiteľke. Aj tu však platilo, že lož má krátke nohy. Majiteľka bola vďaka všímavým ľuďom odhalená a kontrola so slobodou zvierat u nej zisťovala skutočnosti aj stav a očkovania ďalšieho psíka. Rocky však z hodiny na hodinu stratil domov, stratil istotu, aj keď, ako sa ukázalo, bola to pre neho tá najlepšia možnosť. Zablšený a so zapálenými očami sa pomaly zotavuje v útulku a čaká na svoju ďalšiu príležitosť. Aj keď psíci tejto rasy majú malú nádej, z času na čas sa to podarí a idú domov. Všetci veríme, že Rocky bude ďalším z týchto šťastlivcov. Toto je Toy. Pri niektorých psíkoch sa dá predpokladať, prečo sa v útulku ocitli, aj keď často nie ich vinou, ale pri tomto malom zlatíčku to vôbec, ale vôbec nie je jasné. On sa totižto ničím neprevinil, to jeho pôvodný majiteľ ho predal do nesprávnych rúk. Mladý chlapec si ho priniesol domov, ale rodičia mu ho nedovolili. Prišla však záchrana od jednej zodpovednej kamarátky, ktorá nedopustila, aby psík skončil niekde vyhodený v poli. A toto malé zlatíčko akoby vedelo, že nemalo dobrý štart do života. Toy je taká malá hračka, takisto ako plyšáčik, ani on nenarozhadzuje, je čistotný a vydrží sa hrať sám. Občas si z nudy trošku poplače, ale to netrvá dlho a opäť je z neho tichý plyšáčik. My dúfame, že sa Toyovi podarí nájsť rodinu rýchlo, v ktorej ho nič zlé nečaká a kde v pokoji a láske vyrastie na šikovného a múdreho psa. Toto je Toy. Luko sa našiel na kopánke a v jeho prípade tiež nie je isté, prečo bol vyhodený. Je hravý, znášanlivý, dokonca čistotný a hlavne bezproblémový. Možno žil u nejakej babičky, ktorá ani nevie, že nejaký útulok existuje a Luka už dávno oplakala. Luko je v útulku od prvého momentu ako doma. Natešený behá k ukotercom, dôverčivo zdraví svojich nových kamarátov, raduje sa z ľudí a raduje sa z psov. Po vybláznení sa dobrovoľne nechá zavrieť do koterca a v ňom opäť čaká na svoju chvíľku. Možno ho vďaka bezbúdovcom spozná nejaký sused, možno dokonca majiteľ a Luko sa vráti domov. Ale ak sa to nestane, Luko si určite nájde novú dobrú rodinu. Môže byť aj športovo založená, môže mať deti a hlavne musí mať dostatok času a lásky pre takéhoto člena rodiny. Toto je Luko. Stále sledujete marcových bezbúdovcov u nás v Trnavskom útulku youtuberka Vicky, ktorá má tiež ťažkú úlohu teraz, lebo ako by si nazvala tohoto psíčka, aké meno by si mu dala, keby si ho takto videla na prvý pohľad? Len tak na prvý pohľad? No je taký fúzatý chlopatý, mi Falka mi pripomína trošku. Falka. Volá sa v skutočnosti Toy, ale Falko je tiež dobrý typ na ďalšieho psíčka, keď tu bude, pretože to je problém vymyslať toľko mien pre tak strašne veľa psíkov. No ale poďme teba predstaviť. Ty si Vicky, to vieme, si youtuberka, ako sa volá tvoj kanál a čomu sa venuješ? No, môj kanál sa volá Ako so psom a venujem sa tomu, že natáčam videá so psíkmi, o psíkoch, o živote s nimi, ako sa o nich starať, ako ich učiť rôzne veci takouto. Nazvala by som to pozitívnou cestou. Kde berieš tie nápady, že OK, tak v tomto videu sa budem venovať pri volaniu psíka, alebo čo všetko riešiš?
Sú to moje skúsenosti z bežného života s mojimi psami. A tvoje psi sú? Predstavme aj ich trošku. Ja mám troch psíkov, mám dve borderské kolie a jednu vipetku. A jedna borderka má 11 rokov, tá sa volá Clacy, potom mám vipetku štvororočnú a potom mám teraz v podstate ešte šteniatko, 10-mesačné, to je tiež borderák. No to sú značkové psíky, my ich tak nazývame tie, ktoré majú nejaký rodokmeň. Ale tu v útulku máme kopec všelijakých originálov, si to videla sama, že každý pes je úplne iný. A čo to je pre teba pekný pes? Ktorý pes je pekný? Pekný pes je podľa mňa pekný hlavne svojim prejavom. Že sa teší zo života, má radosť, je energický. Je tak správne drzý, by som povedala. A hlavne asi tá radosť do života a tá energia v tých očičkách, že to tam tak iskrí. Takže tento psíček, ktorého máš na rukách, je láska na prvý pohľad? Áno, chcem si ho vziať, už ho nepustím. Musela si ako dieťa dránkať od mami alebo od otca, že majme psíka, alebo už si prišla medzi tých psíkov ty ako dieťatko možno? Áno, dránkala som, veľmi som dránkala. Pamätám si takú situáciu, ako som sedela doma v izbe na koberci a tak som rozmýšľala nad tým, že pes a prečo ten pes nie, prečo áno. A moja maminka bola veľmi šikovná a rozumná a rozhodla sa, že zoberieme do výchovy vodiaceho psíka, takže sme mali v podstate odšteniatka psíka, ale bol ako keby nárok na skúšku. No a samozrejme už nás to nepustilo a odtedy sa to so mnou ťahá. A aké máš ďalšie plány aj s tým tvojim YouTube-ovým kanálom, s tými videami? Či uvidíš, kam sa to samé posunie? Tak. Ako ja som žiadne plány nemala, len som to tak spontánne začala natáčať. A plány mám skôr také, viacej do povedomia ľudí dať to, že psíkovia sú naši kamaráti, že sú to členovia rodiny a že sa s nimi dá normálne vychádzať aj bez toho, aby sme sa museli za každú, poviem to s prepáčením, sprostosť zbaviť sa ich do útulku. Jasné. A keď si bola ešte malá Vicky, lebo predsa len už teraz dospelá si, tak si mala nejakého obľúbeného psieho hrdinu, kresleného alebo v nejakom filme, nejaký psíček, ktorý sa ti páčil, lebo ty si iná generácia ako my a u nás napríklad Maxi Pes Fík bol, Goro Bielý Pes a lietajúci strýko Fedor bol fantasticky kreslený večerníček. No ja som podľa mňa už tá generácia, kedy bol 101 Dalmatíncov, Komisárex, takíto hrdinovia boli. Ja si pamätám, ja som každý mesiac mala iného psieho hrdinu a podľa toho som ich vždy kreslila na papier. A som si predstavovala, ako už so mnou chodia pri boku a ako už spolu trávime voľné chvíľky. Mali sme tu zhodou okolností aj komisára Rexa. Juraj Bača bol tiež u nás v Bezbudovcoch, keď si na YouTube pozrete archív. Tam si to nájdete, ale teraz sledujte ešte stále Viki u nás v Bezbudovcoch. Gaston, krásny mladý psík poľovnej rasy, bol nájdený v priemyselnej časti Trnavy. Nie vždy pes spĺňa predstavy toho človeka, ktorý si ho kúpi pre určený cieľ, preto aj takýto krásny Gaston asi skončil nakoniec v útulku. Nečipovaný, vychudnutý, začervený, to sú hlavné dôvody, prečo v útulku ani nehľadajú toho pôvodného majiteľa. Gaston je tu v dobrých rukách a keď trošku priberie, zaočkuje sa a začipuje, bude čas nájsť mu normálnu rodinu. O záujemcov hádam nebude mať núdzu pre jeho bezproblémovú povahu a krásny vzhľad. Zatiaľ si užíva aspoň záujem návštevníkov, teplé deky v búde a kvalitnú stravu. A samozrejme veľa piškotiek, ktoré mu mimoriadne chutia. Gaston, stavač, hľadá rodinu, kde nebude lovec, ale člen svorky. Bodrík prišiel do útulku z rodiny. Žil so starým pánom, ktorému však jeho zdravotný stav nedovolil sa o neho ďalej postarať. Celý jeho život sa však o neho staral príkladne. Bodrík bol začipovaný a pravidelne očkovaný. Žil sám na dvore bez kontaktu s inými psami a teraz je v útulku zo všetkého nadšený. Pozoruje ďalších psov, radostne pobehuje a vôbec sa nezdá, že by sa predošlým životom nejako smútil. Má 8 rokov a preto si hľadá radšej starších ľudí, ktorým by robil spoločnosť pri prechádzkach alebo aj na dvore, ale s prístupom dovnútra. Má už zdravotné problémy ako starší pán, ale má veľkú radosť zo života, hlavne z prechádzok. Stane sa útulok pre Bodríka konečnou stanicou alebo prestúpi ešte do vlaku s názvom Rodina. V dnešnej časti by sme si porozprávali o ochoreniach uší. Čo sa týka uší, tak môžeme našich štvornohých miláčikov rozdeliť do takých dvoch, troch skupín. Jedna skupina psíkov sú tí, ktorí majú uši
zvesené smerom dolu. Druhá skupina psíkov je tí, ktorí majú uši postavené. A tretia skupina je, sú to dlhosrstí psi, ktorí mávajú problémy so zarastaním zvukovodu, pretože nielen na celom tele im rastú dlhé chlpy, ale tieto chlpy môžu rásť aj v zvukovode. Kedy treba navštíviť veterinárneho lekára? Pokiaľ vidíme, že náš štvornohý miláčik nejako nosí hlavu na jednu stranu, poprípade nejako extrémne veľa otrea sa hlavou, pokiaľ prežúva potravu a pri prežúvaní kňučí, tak toto môže byť tiež jeden zo symptómov, ktoré môžu spôsobovať ochorenie vonkajšieho alebo vnútorného ucha. Vždy, keď prídete k veterinárnemu lekárovi na preventívnu prehliadku alebo preventívnu vakcináciu, opýtajte sa veterinárneho lekára, ako máme vykonávať preventívne ošetrenie uší. On vám vždy poradí a je to asi najlepší spôsob, ako vyvolať nejaké samotné ochorenie neodborným ošetrením zvukovodu alebo nejakým zatlačením nejakého cudzého predmetu smerom hlbšie, ak nebodaj k perforácii bubienka. Veľmi dôležitým faktorom je, ktoré vždy hovorím s majiteľom psíkom, aby ste nepoužívali klasické ušné tampony, ktorými si ľudia čistia uši, pretože u psíka sú dva kanály, jeden je horizontálny, jeden vertikálny a neodborným používaním ušných tamponov môžete spôsobiť, že či už zápalový proces alebo nejaký cudzí predmet zatlačíte ušný úplne k bubienku a môžete spôsobiť veľmi vážne ochorenia nielen vonkajšieho zvukovodu, ale aj stredného ucha a nebodaj poškodenia statokinetického orgánu, ktoré už potom môžu mať trvalé následky. Čistenie uší a zvukovodov by som doporučil, aby majitelia psíkov nechali na veterinárnych lekárov. A veterinárny lekár určí najlepší spôsob, ako danému psíkovi preventívne ošetrovať zvukovod a ušnicu. Percentá z vašich daní zachraňujú takýchto krásnych psíkov tu v Trnavskom útulku. Za rok 2018 ich bolo zachránených 322, z toho 159 adoptovaných. 139 psíkov sa vrátilo k pôvodným majiteľom a bohužiaľ tohto roku sa nedožilo 19 psíkov. Aj tento rok potrebuje Trnavský útulok 2% z vašich daní, ale kvôli administratívnej chybe sa nedajú tie 2% venovať na pôvodné údaje Trnavského útulku, na ktoré ste boli zvyknutí po minulé roky, ale treba ich venovať cez spriateľené občianske združenie, tak vás poprosíme o pozornosť. Všetko je napísané na stránke útulku, názov združenia, aj aktuálne údaje, cez ktoré sa 2% naozaj dostanú do útulku. Tam si tie údaje predvyplnené stiahnete rovno v tlačivách, alebo si ich môžete prísť vyzdvihnúť aj osobne sem do Trnavského útulku. Ak podávate daňové priznanie sami, všetko tiež nájdete na stránke trnava.utulok.sk. Ďakujeme. Meruňku priniesol jeden pán, ktorý ju vraj našiel v kamenáči. Počase vyplávali na povrch nové skutočnosti. Aj v prípadoch, keď majiteľ prinesie svojho psíka s tým, že ho našiel, väčšinou pravda vyjde na povrch. Meruňka spočiatku vyplakávala a ťažšie si na koterec zvykala. Je to mladá fenka, ktorá potrebuje pevnú ruku, ktorú doteraz určite nemala, je po sterilizácii a hľadá si rodinu so skúsenosťami s takouto rasou. So psami je neznášanlivá, k deťom pre svoj temperament tiež radšej nie. Ostáva jediné, Meruňka patrí do rodiny ako jediný psík. Ak vás zaujala táto krásavica, príďte ju vyvenčiť a možno odídete spolu navždy domov. Brita je veselá a veľmi aktívna fenka, ktorá bola privezená do útulku z Ružindolskej cesty. Priviezla ju mestská polícia aj s obojkom a vodítkom. V útulku si mysleli, že Brita ušla pri venčení, ale opak je pravdou. Bola asi niekde priviazaná a podarilo sa jej utiecť. Je to šikovná akrobatka, ako sme si stačili aj v útulku všimnúť. Neustále skáče, snaží sa čo najviac doskočiť na svoju obeť, pracovníčku útulku. Nemá rada, ak sa jej ľudská kamarátka najprv venuje upratovaniu, lebo najprv si má všimnúť, že práve ona môže teraz behať a skákať. Treba sa povenovať Britke, až potom, keď na chvíľu odbehne, sa môže upratovať jej kráľovstvo.
Brita je aktívna, silná kríženka, ktorá by nemala pre svoju silu a akrobáciu byť v rodine starších ľudí, ani v rodine, kde sú malé deti. Toto je Brita. Ďalší bezbúdovec sa volá Argo. Tohto kríženca argentínskej dogy priniesla mestská polícia. Bol odobratý z nevhodných podmienok, čo dokazovalo jeho vychudnuté telo a prerastené pazúry. Jedinou výhodou hádam bolo, že žil v byte, ale starostlivosti sa mu nedostávalo. Psík, ktorý váži polovicu z váhy, akú by mal mať, je v útulku vcelku šťastný, len keby nebola zima. Argo sa trasie v koterci a hoci má teplé deky, nedokáže sa zahriať. Potreboval by si súrne nájsť rodinu, ktorá ovláda povahu takýchto psov a ktorá mu zabezpečí teplo a hlavne kvalitnú stravu. Má asi rok, vie niektoré povely a má chuť učiť sa a byť verným spoločníkom, možno práve vo vašej rodine, ak hľadáte veľkého a silného psa. Toto sme o Argovi hovorili pred rokom. Ďalšia zima a Argo je stále tu v Trnave v koterci. Nájde aj on nové šťastie v rodine. My sa za neho veľmi prihovárame. V tomto koterci sme začínali, v tomto kresle, kde sme Viki privítali ako kráľovnú. My sme sa rozhodli, že si ťa tu necháme, takže ešte nevieš, že po tomto vstupe ja rýchlo utekám a ty zostávaš v tomto koterci. Ako sa ti páčilo u nás v Trnave v útulku? Ja som bola normálne, že prekvapená, ako to tu je krásne spravené, je tu čisto. Tí psi majú normálny luxus v tých kotercoch, to ani sa nedá nazvať kotercov, sú to normálne také obývačky. Kresla tu majú, deky, zateplené budy, je to tu fakt super. Majú tu apartmány, ale predsa len by sme boli radšej, keby sme raz prišli a už by tu ani jeden pes nebol, lebo by si všetci našli domov, tak ďakujeme veľmi pekne, že si našla čas a prišla. Ďakujem aj ja za pozvanie. A v apríli ďalší host u nás v Bezbudovcoch v Trnavskom útulku. To bude? Sledujte nás na Instagrame, všetko sa dozviete. Pekný deň. Sú to bezbudovci, sú to krásni psi. Príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla poradenská a vzdelávacia agentúra Motiv P. www.motivp.com. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla zvieracia klinika Pašek.